Dnes našťastie, alebo vďaka tam hore, že máme priazeň, sa koná 7. ročník festivalu Slavica Fest v Nitre. Starom sídle Slovanom sa stretávajú podľa našej dramaturgie a nášho zámeru slovanské súbory zo slovanských štátov. Prezentujú vlastný folklór, vlastnú hudobnú, spevavú a tanečnú kultúru. A to bola naša pôvodná myšlienka, keď ma Miloš Zverina oslovil pred 7 rokmi, či by som sa na niečo také dal, tak som úplne samozrejme, pretože slovanská vzájomnosť ešte stále je potrebná. Aj na tom príklade, že sa nám nepodarilo dostať sem bieloruský súbor, lebo napríklad neskoro víza, ešte vidno, že slovanský svet je rozdelený a my sa snažíme prezentovať tú slovanskú vzájomnosť cez hudbu, spev a tanec. Pozitívom alebo možno zvláštnosťou je aj to, že my ako organizačný štáb nepotrebujeme tlmočníka, my sa so všetkými dohodneme. Tá slovanská reč ešte je tak blízka napriek rôznym odlišnostiam, že sa dohodíme so všetkými bez tlmočníka. Aj to je taká možno jedna z maličkostí, ktoré nám trošičku hľadia dušičku, že áno, funguje to. Vieme, že nerobíme dieru do sveta, ale ponúkame Nitranom, mestu Nitra, návštevníkom Nitry, slovanský folklór, hudbu, spev a tanec, kedy na cieľa metóda na patrálnu slovanského sveta.